Môžem? No, môžeme natáčať. Ideš? Hej, no takže túto Matúško, toto neotváraj. Ty si toto otvoril a nechal otvorené. Toto daj späť. Toto je úplne mimo. Tu vzadu palcom takto je šruba. 10. Tu je 10. Takže zoberieš 10 kľúčik, nastavíš si odkrúcanie a ideme. Musíš jednou rukou, musíš jednou rukou držať, aby sa ti to netočilo. A točiť až dosť veľa, aby to bolo úplne voľné. Pekne vytočíš a tu si nachystáš kladivo a dáš to kladivo, aby ti to zasprajcovalo. Tu si nachystáš druhé kladivo, kde to druhé zašprajcuje. Druhé. Teraz, tuto vzadu je šruba, tuto vzadu je 10. Tuto vzadu, ktorá drží celú batériu proti klopeniu autu, keby auto sa na strechu, aby to nevyletelo, aby bola úplne pevná batéria. Dole sú rôzne, presne na veľkosti batérií, sú tam viacej dierok, ale to ti zapasuje, to nemusíš riešiť. Neboj sa, nič ti nevypadne, tu je taká podložka gumená, tak si ju zasprajcuje, aby to nevypadlo, to drží. A dáva sa to nazad tak. Tak to pôjde nazad. Vidíš, tá vrtuľka je dlhou stranou. No, tam vzadu sú diery, môžeš to tam natočiť, sú diery, do ktorých to presne zapasuje, presne. To tam zapasuje, potom ti to tam zapasuje. Teraz neriežme, batéria je, vidíš, tu i tu máš dvoma kladivami odtiahnuté a tento kábel, pozor, velikánsky dávaj. Tento kábel, aby si neodtrhol, je to tenučký káblik. Takže, sieť, chytíš baterku a teraz ju posunieš smerom vonku, ako keby z auta. Tu teraz je taký dzigik. Tuto je taký dzik. Také odvetrávanie batérie, ktoré ťahom vyťahneš. Ťahom vyťahneš a batéria ide vonku krásne. Tak to vonku dáš ju preč. Necháš ju tak. Dáš ju až tam na kraj. Tam na kraj si ju dáš. A tu si položíš znovu takisto. Tu plus a tu minus. Znovu si položíš tu plus, tu minus. Teraz, môže sa ti stať, že toto príde až s batériou. Tu s batériou, že to príde, pozeraj, tuto s batériou môže sa stať, že to ostane tak. Že nie, jak mne, ja som to tam odpojil, tebe sa to môže podať. Nič sa nedeje, vytiahneš z starej, dáš do novej. Dáš to do novej, pardon. Zle som povedal, nedáš. Tu vytiahneš do starej a dáš tu dole. Do diery, tam máš takú dierku, je to kyselina, aby netiekla do karosérie. Takže dáš to tak a tam si to nachystáš. Ale nachystáš si to tak v polohe, jak do batérie. Kolmo tak, aby si to išlo, hej, nachystané. No. A teraz, keď budeš pchať dnuka, batériu, musíš, aby si to neurval, nezlomil. Takže batérku budem tak dávať, pozeraj. Chytím ju toto, a tak ju tam dávam, tak, aby som to nezlomil. A už je dnu. A teraz je už dnu, vidíš to? Teraz si to naštelujem. Pekne to tam mám. Baterka, to tam mám. Batériu posúvam, na palček si tam dám. Ping dnuka, musí to zaskočiť, to silno, lebo to je ako keby hadica do hadice. No a máme ju dnuka, oddychneš si a dávaš. Dávaš nazad. Plusko zapojíš. Až napevno dole. Musí to byť uvoľnené, predtým to musí až tu byť tá plocha, musí to byť zarovnané. Baterka. Musí tá plocha byť až dole zatisnutá, lebo to až na tú spodnú plochu to zajde. A teraz jednou rukou otočíš už, jednou rukou si držíš tento kábel, aby sa ti ten kábel neotáčal. Tento kábel, aby sa neotáčal. A si ho držíš, lebo ak budeš ty točiť, by sa ti kábel točil s kľúčom. Tak ho držíš, stále držíš kábel.